Násobenie dvomi. 0 krát 2 je 0. 1 krát 2 je 2. 2 krát 2 sú 4. 3 krát 2 je 6. 4 krát 2 je 8. 5 krát 2 je 10. 6 krát 2 je 12. 7 krát 2 je 14. 8 krát 2 je 16. 9 krát 2 je 18. 10 krát 2 je 20. 2 krát 1 sú 2. 2 krát 2 sú 4. 2 krát 3 je 6. 2 krát 4 je 8. 2 krát 5 je 10. 2 krát 6 je 12. 2 krát 7 je 14. 2 krát 8 je 16. 2 krát 9 je 18. 2 krát 10 je 20. 20 deleno 2 je 10. 18 deleno 2 je 9. 16 deleno 2 je 8. 14 deleno 2 je 7. 12 deleno 2 je 6. 10 deleno 2 je 5. 8 deleno 2 sú 4. 6 deleno 2 sú 3. 4 deleno 2 sú 2. 2 deleno 2 je 1. Násobky dvoch. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.